Do druhého kola prezidentských volieb na Slovensku pôjdu dvaja kandidáti, zástupca progresívnych liberálov, organizátor protivládnych protestov Ivan Korčok a Peter Pellegrini, súčasný predseda strany Hlas a parlamentu. Štefan Harabín ako národný kandidát skončil na 3. mieste s takmer 12% hlasov. Najvyššia volebná účasť bola v Bratislavskom kraji, najnižšia v Košickom. Napätie v centrálach volebných lídrov ráslo do poslednej chvíle. U Štefana Harabína v Mlynskej doline to dýchalo rodinnou, priateľskou atmosférou. S akým pocitom to všetko dnes vnímate a prežívate? Ja s veľmi dobrým pocitom. Akože užívam si to, je to fajn. Mali sme veľmi veľa výjazdov. Myslím, že pre nášho kandidáta Štefana Harabína to bolo pomerne náročné, lebo v závere vo finále už bolo vedieť, že pod očami má také veľké kruhy. Pre mňa je toto hlavná priorita. Keď sa vlastne taktiež aj kandidát nebojí povedať to, čo si myslí, to, čo zastupuje, hlavne názory. Mali sme my nejaký osobný rodinný problém a on mi v ňom teda pomohol a ja som sa rozhodla mu teda otvoriť nejakú tú rómsku kultúru a zobrať ho do nášho sveta. Ono to má aj 3 body. Ten prvý a najdôležitejší pre mňa osobný je to, že pán Harabín počas covidu bojoval za nás. Komornejšia, ale inak pokojná atmosféra bola u Hlasákov. Novinári mali k dispozícii okrem predsedu Hlasu, členov vlády aj poslancov. Hodnotím to v kontexte toho, čo bolo doteraz, sú to nejaké odhady volebných modelov. Veríme, že Peter Pellegrini vyhrá v konečnom dôsledku prezidentské voľby a bude dobrým prezidentom, pretože súčasná spoločnosť je rozdrobená a potrebuje niekoho, kto dokáže spájať. Peter Pellegrini to preukázal aj v minulosti, či už po vražde novinára Jana Kuciaka a jeho snúbenice alebo pri začiatku pandémie. Určite Peter Pellegrini napriek tomu, že nedostane 100% všetkých hlasov, tak je reprezentantom a vždy taký bol reprezentantom všetkých občanov Slovenska. Takže toto bude jeho agenda. Postup do druhého kola označil Peter Pellegrini za obrovský úspech. Výsledky volieb podľa neho ukázali, že väčšina ľudí na Slovensku si neželá liberálno-pravicovo progresívneho prezidenta. V druhom kole prezidentských volieb sa bude Peter Pellegrini uchádzať aj o hlasy kandidáta národniarov Štefana Harabína. Ako deklaroval, jeho prioritou je zachovanie mieru. O čom rozhodnú voliči v osobe budúceho prezidenta? Rozhodnú o tom, kto bude na čele najbližších 5 rokov a v prípade úspechu prezidenta aj 10 rokov. To znamená, kto bude ten človek, ktorý bude na čele tejto krajiny, ktorý bude smerovanie ovplyvňovať Slovenska, ktorý bude buď spolupracovať s vládou, alebo ju bude brzdiť v krokoch, ktoré by neboli na prospech ľudí alebo na prospech tejto krajiny. Vo volebnej centrále Hlasu v bratislavskom Aušpici sa hovorilo aj o tom, čo bude zo stranou Hlas, ak Peter Pellegrini dosiahne v druhom kole prezidentských volieb úspech. Denisa Saková, Matúš Šutaj Eštok a ani Tomáš Drucker sa o budúcnosť strany neobávajú. Prioritou vraj zostáva stabilita vládnej koalície. Čaká nás druhé kolo o 2 týždne a verím, že tí voliči prídu k tomu, čo je ten najväčší výdobytok demokracie, a to sú slobodné voľby v čo najväčšom počte aj v druhom kole. Máte šancu osloviť voličov Štefana Harabína či maďarského voliča? No, my chceme osloviť všetkých tých, ktorí chcú na Slovensku pokoj, ktorí chcú, aby tu bol mier, ktorí chcú, aby slovenské národné záujmy boli na prvom mieste. K volebným výsledkom prezidentských kandidátov sa vyjadril aj premiér. Smer SD podľa neho očakáva v druhom kole prezidentských volieb tesný súboj a naďalej podporuje kandidáta Hlasu SD Petra Pellegriniho, ktorý je pre Slovensko lepším riešením ako ex-minister Korčok. Druhé kolo prezidentských volieb bude 6. apríla, funkčné obdobie toho doterajšieho sa končí 15. júna 2024. Kampaň pred druhým kolom volieb možno viesť iba do 3. apríla. Z Bratislavy Viliam Šuška.